Vítajte pri správach z Raja. Aj v útorok sme si pre vás pripravili prehľad toho najdôležitejšieho, čo by vašim očiam nemalo uniknúť. Dnes uvidíte, kedy otvoria frekventovanú cestu medzi Martinom a Kremnicou, ako zasiahla vianočná atmosféra slovenské obchody a pozveme vás aj do Korytnačky, ktorá sa znovu stavia na nohy. Otvorenie cesty, na ktorú vodiči nedočkavo čakajú, sa blíži. Slovenská správa ciest nám potvrdila, že reálny termín otvorenia kremnických baní je naplánovaný na 15. novembra. Na sanácii zosuvu budú stavbári pracovať aj na budúci rok, ale už za plnej premávky. Cesta medzi Kremnickými baňami a Kremnicou je pre dopravu úplne zatvorená už viac ako rok. 4,5-kilometrový úsek, ktorý sa dal prejsť za 2 minúty, musia vodiči obchádzať cez krahule, čo zaberie aj viac ako pol hodinu. Otvorenia cesty sa teda najviac nevedia dočkať miestni. Zatiaľ, čo je posledná informácia, tak 15. novembra by to mali otvoriť. Posunuli to v podstate z 1. novembra na 15. novembra. A zatiaľ to tak vyzerá, že by sa to malo stiť. Ak nenapadne sneh, tak určite áno. Blížiaci sa termín otvorenia horského prechodu, ktorý je hlavnou spojnicou medzi Turcom a Kremnicou, nám potvrdila aj Slovenská správa ciest. Reálny termín spustenia obojsmernej premávky je 15.11.2017. Ukončujú sa oporné a zárobné múry, podkladné živičné vrstvy, bezpečnostné prvky a podobne. Predbežná cena je 30 200 000 eur z DPH. Predpokladaný termín ukončenia výstavby cesty, ktorú zničila búrka a silné dažde, je august 2018. Na ceste sa teda bude pracovať aj budúci rok. Práce na sanácii zosuvu budú realizované aj v budúcom roku, ale bez dopadu na spustenie obojsmernej verejnej premávky v plánovanom termíne. Ak pôjde všetko podľa plánov, cestovanie medzi Martinom a Kremnicou by malo byť po 15. novembri pohodlnejšie. Stavbári chcú dokončiť aj rozpracované úseky na panelke, tak, aby do polovice budúceho mesiaca odstránili semafóry, ktoré dnes dopravu na tomto úseku výrazne spomaľujú. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Veteránov z druhej svetovej vojny je čoraz menej. Dvaja z nich sa dnes v Trenčíne dočkali pocty od ministra obrany Petra Gajdoša. Takmer rok bojovali príslušníci 1. československého armádneho zboru za oslobodenie našej vlasti. Minister obrany Slovenskej republiky prišiel osobne odovzdať vyznamenanie dvom Trenčanom za ich statočnosť. Ich bojovú činnosť a to, čo urobili pre našu rodnú vlasť, vysoko vážim. A ešte raz im povedať, že na tie ich skutky a odhodlanie postaviť sa proti fašizmu nikdy nezabudneme. Pán Šteflovič je jedným z mála pamätníkov, ktorý sa zúčastnil bojov na Dukle. Ja som mal proste vlastnosť alebo povahu takú, že som si z toho nerobil nič. A bolo mi lepšie ako tým, ktorí si z toho robili ťažkú hlavu. Ako vojak nastúpil k vojenskej hudbe v Trenčíne, neskôr absolvoval kurz zberačov ranených a po vypuknutí Slovenského národného povstania sa prihlásil k protitankovej jednotke. Taký bol vojnový život pána Lišku. Tak zúčastnil sa bojov pri Tesovci, pravda, tam boli ťažké boje pri Dobrej Nive, pri Predzvolenom, Obanskú Bystricu potom, keď sme ustupovali a skončili som teda na Starých horách. Podľa jeho slov, kto nezažil vojnu, nepozná jej krutosť. A to by mali mať hlavne mladí ľudia na zreteli dodnes. Veľmi nás mrzí, že sa mladí ľudia teraz sa dostávajú na sklznutie tie korene, ktoré zostali po druhej svetovej vojne, tak sa rozrastajú a to je najhoršie a najnebezpečnejšie nielen pre Slovensko, ale aj pre celú Európu a možno aj pre celý svet. Pre televíziu Raj, Peter Peťovský. Ročného Kysučana zastavila včera v noci žilinská policajná hliadka. Mladík sa podrobil dýchovej skúške a odvážny vodič mal v krvi viac než 3 promile. Šofér Škody Octavia si tak neuváženou jazdou v smere od Kysuckého Nového Mesta na Žilinu vyslúžil zadržanie vodičského preukazu. Navyše mu hrozí v prípade dokázania viny aj rok vo väzení.
Do Vianoc chýbajú presne 2 mesiace, no v obchodoch sa sviatočná sezóna už začala. Objavujú sa prvé vianočné výzdoby a salónky. My sme zisťovali, či Slováci s nákupom darčekov už začali a tiež koľko peňazí sú ochotní minúť na svojich blízkych. Ešte len končí október a v obchodoch už pár dní veselo predávajú vianočné figurky. Mobilní operátori lákajú na nové mobily, banky vo veľkom propagujú výhodné pôžičky. Vianočná sezóna sa začala. My sme pátrali, či ľudia už začali s nákupom darčekov, alebo si to nechávajú na poslednú chvíľu. Viete čo, hovorím si, že je čas, ale už asi nie je, lebo však aj tie obchody už nás troška lákajú na tú kupu tých vianočných darčekov. No ale určite áno, si myslím, keďže potom už keď budú tie sviatky, tak potom už asi nie je možnosť ani priestor v podstate. A už aj peňažky potom ani nie, si myslím. Ešte nie. Vôbec. Podľa posledného prieskumu agentúry TNS minie Slovák v priemere na iného človeka 52 eur. Celkovo každý nakúpi vianočné darčeky pre iných za viac ako 230 eur. Podľa toho, či je to dospelá osoba alebo dieťa, ale tak okolo tých 50 eur. Celkovo nejaký 200 eur. To je ťažké odhadnúť. Ono niekedy človek vyberá darčeky srdcom, neúplne podľa financií, takže niekedy je to viac, niekedy menej. Okrem sumy sme sa pýtali aj na druhý darčekov. Väčšina z opýtaných sa zhodla, že najcennejším darom je rodina a zdravie. Čo by ste si vyprijali dostať na Vianoce? Ja už okrem zdravia nepotrebujem nič. Ja som skromný človek, ja v podstate mne to je jedno. Ja som potešený, keď môžem byť akože s blízkymi. V podstate na tie, keď ceste sviatky vianočné. Ja z tých materiálnych vecí, tiež dobrú knihu a z tých hmotných zdravia a spokojnosť rodine. Hoci štatistiky hovoria o rastúcom trende nakupovania cez internet, oslovení ľudia priznali, že stále radšej nakupujú v klasických obchodoch. Podľa nich je to osobnejšie. Pre televíziu Raj, Anna Mazreku. Štefan Harabín je prepracovaný a nestíha. Tvrdí to jeho nadriadená predsedníčka Najvyššieho súdu. Harabín známy svojimi kontroverznými rozhodnutiami sa tak najnovšie nedostane k odvolaniu v prípade nástenkového tendra. V ňom minulý týždeň odsúdili exministrov výstavby Mariana Janušeka a Igora Štefanova na dlhoročné väzenie. Sudca Najvyššieho súdu a niekdajší minister spravodlivosti Harabín má najnovšie zastavené prideľovanie nových prípadov, aby si mohol dobehnúť staré resty. Ste prvodarcom? Mávate závrate? Prišli ste na lačno? Tieto otázky sa dnes pýtali zdravotní pracovníci študentov v Národnej transfúznej službe v Trenčíne. A my sme boli pri tom. Myšlienka darovať krv sa preniesla od učiteľov na študentov Trenčianskej univerzity už pred 5 rokmi. Trenčianska univerzita vďaka svojim študentom aj zamestnancov za tieto uplynulé 4 roky darovala viac ako 150 litrov krvi. Študenti mali jasno v tom, prečo prišli darovať krv. No podľa mňa je to super vec, ako darovať krv a pomôcť tak ľuďom, tak to je super. Podľa mňa je to úplne výborná vec, že môžete niekomu pomôcť. Len tým, že darujete krv, čo vám vlastne, nič vás to nestojí. Medzi 30 darcov z fakulty zdravotníctva boli aj takí, ktorí prišli po prvýkrát. Podľa toho, ako zvládnu tento prvý odber, budeme vedieť, či ich vieme opakovane potom volať a po prípade zaradiť do odberov na špeciálne transfúzne prípravky. Ja už som to videl v podstate v televízii a tak podobne, takže nič ma to neprekvapilo. Krv som predtým ešte vlastne nikdy nedaroval a chcel som možno tak pomôcť trochu nejakým spôsobom ostatným, ktorí to potrebujú. Okrem pocitu šťastia mali darcovia v hlavách aj ďalšie emócie. Cítim sa fajn. Čakal som, že sa mi bude točiť hlava, ale je to v poriadku. Tak normálne. Ako, aj keby mi nebrali, tak sa cítim takisto. Momentálne mám pocity veľmi dobré, a necítim sa nejak zle, je všetko úplne príjemne. Práve, že mám taký pocit šťastia. Pre televíziu Raj, Lucia Naďová. Slovenskí vojaci majú konečne novú posilu. Jej názov je Spartan a ide o prvé z dvoch dopravných lietadiel, ktoré by mali byť posilou našich ozbrojených zložiek. Po dlhom čase by stroje mali nahradiť zastaralé sovietske lietadlá typu Antonov. Druhý Spartan by mal na Slovensku pristáť začiatkom budúceho roka. Cena za oba stroje by sa mala podľa dostupných informácií vyšplhať na 100 miliónov eur. Takmer rok budovali nadšenci okolo centra voľného času Žirafa v Žiline ihrisko, aké nemá na Slovensku obdobu. V útrobách spiacej korytnačky vyrástla hokejbalová plocha, ktorá bude hostiť aj zápasy slovenskej reprezentácie.
Žiline stále chýba moderná športová arena vhodná pre vrcholové športy. Basketbalisti, volejbalisti či hokejbalisti sa tiesnia v miestnych telocvičniach. Tie viac ako moderné športoviská pripomínajú pivnice. Tá situácia so športom, respektíve so športovou vybavenosťou v meste je taká, aká je. Provizorne fungujúca korytnačka teraz poskytne plochu s povrchom, na akom sa hrajú aj svetové šampionáty. Super, perfektná vec, ale je to vďaka ľuďom, ktorí tu pracovali, ktorí si to tu odrobili a ktorí boli takí nadšení, že proste do toho išli. Dobrovoľníci prevažne z mestskej hokejbalovej ligy strávili pod kupolou arény stovky hodín a vďaka ich odhodlaniu ihrisko vyrástlo. Sú však detailisti. Tá tvrdšia drina vďaka Bohu končí, to najdôležitejšie už máme urobené. Nedá sa povedať, že sme hotoví, je tu ešte kopec takých detailov. Odmenou za fyzickú drinu, ale aj pracné zháňanie sponzorov či rôznych darcov budú v blízkej dobe dokonca reprezentačné zápasy. Možno taký prvý zákusok 15-17 december organizujeme Eurocup Masters v Žiline, kde by sme mali mať mužstva zo Slovenska, Česka, možno z Polska. Tirana Žirafa tak pod Dubňom vybudovala ďalšie ihrisko, kde sa môžu blázniť naše mladé športové nádeje. Bonusom je, že život v žilách monumentálnej arény opäť pulzuje. Za nami je vidno kus roboty a dobrej roboty a v podstate bijeme sa za pravdu, tá pravda sa pomaly ukazuje. Pre televíziu Raj, Tomáš Ďutka. Jediný slovenský zástupca v KHL Slovan Bratislava loví v radoch trenčianskej Dukly. V rámci dlhodobej spolupráce medzi oboma klubmi teraz dôjde k hosťovaniu. Kontinentálnu hokejovú ligu si na vlastnej koži vyskúša Juraj Bezúch. 23-ročný rodák zo Skalice pôsobí v drese Dukly od decembra 2016. Do Slovana Bratislava mal prísť pôvodne na týždňovú výpomoc. Podľa oficiálneho webu bratislavského klubu sa však Bezúch zdrží minimálne do konca sezóny. Útočník patril v doterajšom priebehu sezóny medzi opory trenčianskeho klubu. Za Duklu si v 15 zápasoch pripísal 14 bodov. Oblačno, mrholenie a dážď. Predpoveď počasia na zajtra naozaj nevyzerá veľmi dobre. Nezabudnite si dážniky či prší plášte. Najnižšia nočná teplota 2, najvyššia denná 9 stupňov Celzia. Správy z raja končia, prichádza však čas na výlet, minimálne po kraji s našou Busmániou. Určite si ju nenechajte uísť. S čerstvými správami z raja sme tu aj zajtra o 18.45.